pondelok sme oficiálne spoznali prvého kandidáta na post primátora mesta Poprad. Svoju kandidatúru oznámil súčasný primátor Anton Danko. V jesenných komunálnych voľbách ho ako nezávislého kandidáta podporí i Smer a KDH. Rozhodol som sa, že budem kandidovať v ďalších komunálnych voľbách na post primátora mesta Poprad. Súčasný primátor podľa vlastných slov má čo ponúknuť. Snáď aj vekom, aj zdravím ešte môžem pomôcť tomuto mestu. Tak pokiaľ ide o to, máme tu aj mladších a zdravších a podľa mňa aj slušných, takých, čo nepoužívajú mafiánsky slovník. 4 roky som robil v Poprade viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. Rozhodol sa, že ide kandidovať, ale asi sa bojí ísť do volieb sám, tak začal rokovať a ako predtým nejaké, nikto nevie aké, dohody uzatvárať. To boli rokovania rýchle a bezproblémové. So Smerom boli veľmi krátke a z KDH zhruba 2 mesiace. 2 mesiace ste vyjednávali. Na konci filmu predseda KDH povie, že ste veľa urobil. Čo to nevidí, že mu to 2 mesiace musíte ukazovať? Alebo 2 mesiace trebalo o niečom inom rokovať? O čom? Povedzte to občanom. Bolo to logické vyrochovanie spolupráce, niekoľkoročnej spolupráce medzi stranou Smer sociálna demokracia a inžinierom Antonom Dankom. Rozhodnutie bolo také, že vlastne vo svojich radoch sme takú kvalitu, ktorú by sme postavili voči terajšiemu primátorovi, nenašli. 4 roky som robil v Poprade viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. My sme nejako zvlášť neuvažovali kandidátovi. Nechcem to brať toto, že neboli tam vizionári, ktorí mali nejaké predstavy, ale tak ako kolega vlastne z Kresťanského demokratického hnutia povedal, Anton Danko je človek, ktorý si získal našu podporu svojou prácou, svojimi rozhodnutiami na základe niekoľkoročnej spolupráce. 4 roky som robil v Poprade viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. Anton Danko absolvuje s podporou kresťanských demokratov už svoje 3. voľby. Sme si pred 8 rokmi povedali niektoré dohody, ktoré sa naplnili a ja si myslím, že človek, keď pozná už toho druhého a hlavne vie, že dohody platia, tak je to jednoduché to rozhodnutie do budúcna. To rozhodnutie nie je len politické, ale má aj ľudský rozmer. Pán primátor pre toto mesto urobil dosť a vlastne vidíme skôr tú kvalitu, nie kvantitu. Takže aj naše rozhodnutie vlastne smerovalo k tomu, že sme rozhodli sa tak, ako sme sa rozhodli. 4 roky som robil v Poprade viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne a už odmietam robiť túto prácu.